Slovenskej republiky. Dámy a páni, prosím, privítajte Silviu Gašparovičovú. Dobrý večer, chcem vás všetkých pozdraviť, ktorí ste prišli na oslavu 60. výročia takého populárneho časopisu, ako je Slovenka. Pamätám si ten časopis z detstva, myslím si, že nie je rodiny, kde by Slovenka nebola. A stáli čitatelia a ľudia, ktorí obľúbujú tento časopis, stále pribúdajú. Takže gratulujem vedeniu, redaktorom, že dokázali si zachovať vysokú úroveň tohto časopisu. A ich také hlavné piliery sú rodina, hodnota života a človeka. Myslím si, že je to veľmi dôležité a či je to cestovanie, rady pre ženy, pre všetkých. Takže všetko nájdeme v tomto časopise. Želám časopisu, aby mali ďalej takú podporu, takú obľúbu a aby sme mali stále jeden veľmi dobrý časopis. Všetkým vám želám príjemnú zábavu. Ďakujem veľmi pekne. Ešte raz pani Silvii Gašparovičovej. Ďakujem, že si našla čas a zavítala medzi nás. Dneska oslavujeme výročie také významné, ako je 60 rokov existencie časopisu, ktorý je týždenník. Obsahuje mnohé zaujímavé články. Je to časopis nielen pre ženy, ale pre celú rodinu. A teraz pri dnešnej oslave, keď sa spojilo táto oslava so zbierkou na konto nádeje, myslím si, že je to veľmi dobrá vec, pretože veľmi veľa ľudí prišlo na túto oslavu, veľa ľudí podporilo a pomôže to deťom, ktoré to potrebujú. A to je krásne spojenie úspešného časopisu, ako je Slovenka. Máte pocity z dnešného večera? Aké je to, keď takýto časopis oslavuje také krásne výročie? Je to, myslím, veľký úspech časopisu, pretože nepoznám iný časopis, ktorý je 60 rokov na trhu a je stále obľúbený. A môžem povedať, že určite je občas v každej domácnosti a má veľmi veľa stálych predplatiteľov, čo je úžasné. To žiadne iné časopisy nemajú také niečo, pretože časopis, ktorý je postavený na hodnotách, ako je rodina, úcta k životu a k človeku a pritom vie priniesť pre čitateľa aj veľmi veľa zaujímavých rubrík, informácií v každom ohľade, tak je preto aj obľúbený. Tak prešiel časopis s veľkými zmenami, inovovali ho, či je to obálka, aj obsahovo. Teraz je pútavý tento časopis pre všetkých, aj pre mužov, pre mládež a všetkých vekových kategórií. A samozrejme, že obsahové je moderný, dynamický, tak ako všetky iné časopisy. Do budúcna želám Slovenke, aby ďalej mal veľa čitateľov, aby bol ďalej taký úspešný a aby sme my čitatelia si ho radi chytili do rúk, prečítali a oddychovali pri tomto časopise. Určite je to veľmi taký výstižný názov, pretože prezentuje slovenskú ženu, Slovenka. A už to veľa znamená pre slovenské čitateľky a čitateľov. Časopis Slovenka vznikol pre ženy, ale veľmi rýchlo si ho obľúbili muži aj mládež. Stal sa časopisom celej rodiny a to pretrváva dodnes. Keď je 7